príjeba na nabíjačke, to sú samé nabíjačky. No. Hej, daj, zle vidno vás, takže musím si dať sem. No. Prečo sme takto? No, ideme vám hovoriť, aké vtipy. Dobre, ukážeme, čo máme zajcu. Ukážeme, dobre? Pozrieme. Tuto spí môj brat, tento tu. Ja tu nikto. A tu ja. Obidve postele. Toto, ja tak kopnem do hlavy. Nie. Tak to viete. Ideme hrať box. Dobre, Poď. Na box. Dáme si ho. Ale tu. Ale my dva proti sebe. Poď. Ty. Sagana, magana. Takto sadnite. Takto vyrovnáte. Takto. A tak bežíte. To už je druhá časť, aby ste vedeli. Tretia. Druhá. Prvú som dal už. Teraz je to už druhá. Toto pôjde už druhá, no pôjde už tam. No. Idem sa napiť, dobre? Nebudete sami, keď budem mať devčenský pohárik. Alebo ak sa povie, potom povedzte, ak sa píše po český pohár. To by ste vedeli. To my nie sú cigani, aby ste vedeli, kto nás vyzva, hej. Sirupová? Fuj, ty dement. Veľa. Faktu. Jednu ránu, druhú, tretiu, druhú ránu, jednu ránu, druhú jednu tam. A potom napíšte, že kto je dobre tančí. Asi ja, ne? A potom, takto, napíšte mu like. Dobre, no. No. Počkaj, ty si... Spadla kamera. Niekedy, Kevin, napíš, tak dáme, keď pôjde, neviem kedy, ale pôjdeme von niekedy a také normálne, že niečo uvidíme, niečo v lese pôjdeme, ne? Hej, niekedy pôjdeme von. Keď bude zajtra. Hej, pôjdeme zajtra do lesa. Pripovedáme to na YouTube, ale chcete, no uvidíte, no niekto to uvidí to video, dajte aspoň odber a like. Nech sa tam nikto nepozerajú. Nie, možno, čo nám napísať, že sme pekní, ale nie. Alebo No, chlapci, ty taká veľká guľa! alebo chlapci si budú, alebo chlapci nám môžu povedať, že sme pekní. Kto je lepší, ja alebo on? No, napíšte, hej. Že ja alebo on? No. To je Že on Kinder. Kevin, alebo Jaké Tibor. mokré to je. Kevin alebo Tibor. Ja, Tibor, to som Poďte ja, sa, aké to je. Tibor. Kinder Mafia. Kinder Mafia. Som kúpil včera. Počúvajte to, Tiborko, on neverný, on všetko klame. No, zase mi. Tak už šipnúť. Takže čaute. Ja kúkam tam, ale keď to...